Vítame vás na našom historickom kanáli Dejiny sveta v skratke, kde sa dnes zameriame na bitvu o Stalingrad. Táto dôležitá bitva zmenila priebeh druhej svetovej vojny. Bitva o Stalingrad bola jednou z najkrvavejších bitiek druhej svetovej vojny. Začala sa 17. júla 1942, keď nemecké vojská zaútočili na mesto Stalingrad. Nacistické sily sa snažili dobiť mesto, aby zabezpečili strategické ciele na východnom fronte. Obyvatelia Stalingradu a sovietská armáda sa spojili, aby bránili svoje mesto za každú cenu. Boje prebiehali na uliciach, v budovách a pri rieke Volga, kde sa odohrávali tvrdé boje. Napriek neskutočným stratám na oboch stranách, sovietská armáda dokázala odraziť nemecký útok. V decembri 1942 začala sovietská ofenzíva, ktorá obklúčila nemecké jednotky v Stalingrade. Nemeckí vojaci, ktorí boli obklopení, trpeli nedostatkom zásob a krutými zimnými podmienkami. Dňa 2. februára 1943 sa nemecká armáda vzdala, čo znamenalo koniec bitky o Stalingrad. Toto víťazstvo znamenalo obrat vo vojne na východnom fronte a oslabilo nacistickú vojnovú mašinériu. Bitka o Stalingrad zanechala mesto v troskách a zabila milióny ľudí, ale stala sa symbolom odolnosti a odvahy. Náš kanál prináša historické fakty pre všetky vekové kategórie, aby sme nezabudli na dôležité udalosti, ako bola bitka o Stalingrad. Ďakujeme, že nás sleduješ, Dejiny sveta v skratke.